Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne dozviete, ako počítač číta JavaScript. Čakajú nás cvičenia v kapitole polia. Máme vytvoriť funkciu, ktorá je priradená ku premennej map. Aj takáto funkcia existuje v JavaScripte. Podobá sa na funkciu for each. Tá funkcia opäť prijíma dva argumenty, pole a nejakú funkciu. Tá funkcia sa potom vykoná na každom prvku pola. Takže máme pole 3, 1, 5, 6. Tá funkcia map nám vráti nové pole a urobí to tak, že každý ten prvok pola zdvojnásobí. Takže navratové pole by malo byť 6, 2, 10, 12. No a potom zavoláme tú funkciu na to novo vytvorené pole a tiež zdvojnásobíme tie prvky. Uvidíme, či mám pravdu, takže začínam zle. Začínam funkciou, funkcia je na riadku 1. Vytváram premennú map a referenciu na túto premennú som už pridal. Tá funkcia končí až na riadku 9. Na riadku 10 opäť vytvárame funkciu a priradíme ju k premennej g. Referenciu na tú funkciu priradíme k premennej g. Tak je to presne. Na riadku 13 chceme vytvoriť premennú pole, ale najskôr musíme mať k dispozícii to pole. Takže vytvárame nový objekt. Začneme vlastnosťou indexom 0. Hodnotou je 3. Pokračujeme indexom 1. Hodnotou je jednotka. Potom indexom 2. Hodnotou je 5. A nakoniec indexom 3. Hodnotou bude 6. Pole máme pripravené. Môžeme deklarovať premennú pole v globálnom frame a pridať referenciu na to pole. Na riadku 14 chceme deklarovať premennú pole 2. Nemáme však ešte hodnotu. Tú hodnotu zistíme, keď zavoláme funkciu map. Obidva argumenty sú pripravené, tak do zásobníka volaní si vložíme 14. To je návratová adresa. Volali sme funkciu, automaticky vytvárame frame. Voláme funkciu map, tá má dva parametre, pole a f. Lokálna premenná pole, hodnotou bude hodnota tejto premennej, čo je referencia na toto pole. Ešte tu máme premennú f-ko. Hodnotou bude hodnota tejto premennej, čo je referencia na túto funkciu. Môžeme prejsť do tela funkcie. Na riadku 2 chceme deklarovať premennú návrat. Hodnotou bude referencia na prázdne pole. To prázdne pole si musíme najskôr vytvoriť. Máme ho. Môžeme vytvoriť premennú návrat. Na začiatku bude hodnotou tej premennej referencie na ten prázdny objekt. Potrebujeme aj počítadlo i. Začíname od nuly, pretože indexy pola začínajú od nuly. Dostávame sa do cyklu while. Dĺžka pola je 4. I je na začiatku 0. 0 je menšie ako 4, tak poprvýkrát voláme funkciu,
s argumentom i je 0, takže s argumentom ar index 0 a to je 3. Takže voláme funkciu s argumentom 3. Musíme si uložiť návratový riadok do zásobníka volaní. Návratový riadok je 5. Vytvárame nový frame. A volali sme tú funkciu f, čo je referencia na tú funkciu g. A tá funkcia g má parameter x. A argument bol 3. Takže tu bude tá trojka. Prechádzame do tela funkcie. Máme vrátiť x krát 2. 3 krát 2 je 6. Máme vrátiť 6, takže tento frame už nepotrebujeme. Ničíme ho. A tú 6 máme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme do zásobníka volaní. A tú 5 vlastne nikde nevyužijeme. Myslel som si, že sa hodnoty toho pola zdvojnásobia, ale vyzerá to tak, že ak to chcel autor urobiť, tak urobil chybu, pretože nemeníme nikde hodnotu toho pola. Takže i zvýšime o jednotku. Takže i zvyšujeme o jednotku. Ideme späť testovať podmienku. Tak to som prekvapený týmto výsledkom. Myslím, že to autor takto nezamýšľal. Takže i je 1. Jednotka je menšia ako 4. Opäť voláme tú funkciu f. Do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok, čo je 5. Musíme si vytvoriť nový frame, premenná x. A voláme tú funkciu s argumentom i je 1, takže hľadáme prvý index v tom poli a hodnota toho prvku pola na indexe 1 je 1. Takže voláme to s jednotkou. Ideme do tela funkcie, máme vrátiť 1 krát 2 je 2. Takže frame ničíme. Tu dvojku ideme vrátiť na riadok 5. Takže vyberáme 5 z zásobníka volaní. Ale túto 5 nejako nevyužívame. Tu malo byť pravdepodobne R, ale na tej zátvorky I sa rovná. A tým by sa to menilo. Takže zvyšujeme index na dvojku. Ideme späť do podmienky. Dvojka je menšia ako štvorka. Opäť zbytočne voláme funkciu. Takže do zásobníka volaní si vložíme tú 5. Vytvoríme si nový frame. Premenná x. Je teraz dvojka, tak si nájdeme prvok pola s indexom 2, čo je 5. Takže primitívna číselná hodnota 5. Ideme dovnútra tej funkcie 5 krát 2 je 10. Vraciame desiatku, ničíme tento frame. Vyberáme 5 zo zásobníka volaní. Ale na riadku 5 o tú desiatku nikto nemá záujem. Zvyšujeme i
o 1. Takže i už bude 3. Ideme do cyklu while. 3 je menšia ako 4. Tak ešte raz zbytočne zavoláme funkciu f. Do zásobníka volanie si dáme riadok 5. Vytvoríme si nový frame. Volali sme túto funkciu, takže tam je premenná x. A voláme ju s argumentom i je 3, takže v tom poli si nájdeme hodnotu na indexe 3, čo je 6. Voláme ju so 6. Tak môžeme prejsť do tela. 6, 2 je 12. Chceme vrátiť 12. Takže ničíme frame. 12 ideme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme do zásobníka volaní. A na tom riadku 5 nás ten výsledok nezaujíma. Takže i zvyšujeme o 1. Máme 4. Ideme testovať podmienku. Štvorka nie je menšia ako štvorka. Štvorka nie je menšia ako štvorka. Takže ideme sem a máme vrátiť to prázdne pole. Referenciu na prázdne pole. No, niekde tam malo byť push do toho pola. Takže tento frame môžeme zničiť. A tú referenciu máme vrátiť na riadok 14. 14 vyberáme zo zásobníka volaní. Takže vytvárame premennú pole 2. Dobre. No a vrátili sme referenciu na tento prázdny objekt. Takže nastav referenciu na tento prázdny objekt. Takže ideme na riadok 15. Chceme deklarovať premennú pole 3, ale najskôr musíme zistiť hodnotu, ktorá sa nám vráti po volaní funkcie map. Argumenty sú pole 2, to vieme čo je diečko, takže do zásobníka volaní si môžeme vložiť návratový riadok, čo je 15. Vytvárame si nový frame. Volali sme funkciu map, tam má dva parametre, čo budú naše premenné, takže pole bude hodnota tejto premenej, čo je referencia na prázdne pole. Potom tam bude premenná f, ako už názov napovedá, bude to referencia na nejakú funkciu, na túto funkciu. Môžeme ísť dovnútra funkcie. Deklarujeme premennú red, ktorej hodnotou bude prázdne pole. Takže to prázdne pole si musíme vytvoriť. Bude to iné prázdne pole ako toto. Takže vytvor objekt. Máme tu prázdne pole. Môžeme vytvoriť tú premennú návrat. Referencia na toto prázdne pole. Vytvoríme si aj počítadlo. Hodnotou bude primitívna číselná hodnota 0. Chceli by sme ísť do cyklu, ale i je 0, dĺžka pola je tohto, teraz ktorého pola, tohto pola, dĺžka pola je tiež 0, takže cyklus sa nevykoná ani raz a ideme vrátiť hneď referenciu
na toto prázdne pole. Takže frame môžeme zničiť. Tu referenciu ideme vrátiť na riadok 15. 15 vyberáme zo zásobníka volaný. A môžeme teraz deklarovať globálnu premennú pole 3. A hodnotou bude referencia na to prázdne pole. Tak prvýkrát tu máme vakata, ale myslím si, že to nie je v poriadku. Nepredpokladám, že to autor takto zamýšľal. Pokračujeme ďalším levelom. Chceme vytvoriť funkciu a priradiť referenciu na tú funkciu do premennej filter. Aj funkcia filter existuje v JavaScripte. Jej úlohou je vybrať z toho pola len tie prvky a vrátiť ich, ktoré splňujú nejakú podmienku. No a opäť tá funkcia má dva parametre, pole a nejaká funkcia. Vidíme, že chceme z toho pola vybrať iba prvky, ktoré sú väčšie ako 3. Takže výsledkom by malo byť pole 5, 6. Opäť si na úvod pripravíme prázdne pole. Môže sa stať, že tá podmienka bude taká, že nič nevrátime, všetko odfiltrujeme. I je počítadlo, prichádzame prvkami pola. Na každý prvok pola voláme tú funkciu. A toto nám vracia true alebo false. Ak nám to vráti pravdu, tak prvok toho pola vložíme do toho prázdneho pola. Inak ten prvok preskakujeme a prechádzame na ďalší prvok. Takže vytváraj funkciu. Toto už myslím, že bude dobré. V tom predchádzajúcom príklade podľa mňa chýbal tento riadok push. Takže riadok 1 a premenná filter. Referencia na túto funkciu. Ideme až na riadok 12. Chceme deklarovať premennú g, hodnotou bude referencia na funkciu. Takže vytvoríme si najskôr tú funkciu. Je to riadok 12. Vytvoríme premennú g-čko a pridáme referenciu. Dobre, dostávame sa na riadok 15. Chceme deklarovať premennú pole, ale to pole si musíme najskôr vytvoriť. Takže vytváraj objekt. Máš 5 prvkov. Index 0. Tam je hodnota 3. Index 1. Tam je hodnota 1. Index 2. Tam je hodnota 5. A index 6. Index 6. Index 3. A tam je hodnota 6. Ešte štvrtý index. Index 4. Hodnotou je dvojka. Pole máme pripravené. Môžeme deklarovať tú globálnu premennú a priradiť referenciu na to pole. Na riadku 16 chceme deklarovať premennú pole 2. Najskôr však musíme zistiť, čo tam priradíme. A to, čo tam priradíme, zistíme volaním funkcie filter. Argument arm máme pripravený. Argument g máme pripravený. Takže môžeme volať funkciu. Navratovou hodnotou bude 16. Navratovým riadkom. Ten vložíme do zásobníka volaní. Kladáme tam 16. Volali sme funkciu. Musíme si vytvoriť frame. Tu máme parametre.
tie sa stanú našimi lokálnymi premennými. Hodnotou bude hodnota tohto argumentu, čo je premenná referencia na pole. Ešte druhá lokálna premenná gčko. Gčko je referencia na túto funkciu. Tak. Môžeme ísť do tela tej funkcie filter. Na riadku 2 chceme deklarovať premennú návrat. Na úvod bude hodnotou tejto premennej referencie na prázdne pole. To prázdne pole si vytvárame. Už môžeme teraz vytvoriť tú premennú red a pridáme tam referenciu. Vytvárame si počítadlo, lokálnu premennú i, nastavíme tam 0. Ideme do cykla, dĺžka pola je 5. 0, pretože i je 0. 0 je menšie ako 5. Tak ak hodnota tohto výrazu bude pravda, tak musíme najskôr zavolať tú funkciu. A tú funkciu zavoláme s argumentom i je 0. Takže hodnota prvku pola s indexom 0 je 3. Takže voláme funkciu s argumentom 3. Voláme funkciu do zásobníka volaní. Si musíme dať trojku. Tam sa... Nie. Chceme sa vrátiť na riadok 5. Volali sme funkciu, vytvárame nový frame. Funkcia f má parameter x. A voláme ju s touto hodnotou 3. Takže ideme do tela funkcie. Je x väčšie ako 3? Je 3 väčšie ako 3? Nie. Takže táto funkcia nám vracia false. To znamená, tento frame môžeme zničiť. A to false vrátime na riadok 5. 5 vyberáme z zásobníka volaní. Riadok 5. False, takže to, čo je v týchto množinových zátvorkách, sa nevykoná. To znamená, do toho nového pola, ktoré bude obsahovať iba čísla väčšie ako 3, trojku samozrejme nedávame. Ideme na ďalší prvok, takže musíme zvýšiť to naše počítadlo na jednotku. Ideme späť kontrolovať podmienku cyklu. Jednotka je menšia ako 5. Ideme opäť volať túto funkciu. Tento raz i je 1, takže voláme ju s argumentom 1. Takže do zásobníka volaní si vložíme tú 5. Vytvoríme si frame, vytvoríme si lokálnu premennú x a tento raz to voláme s touto jednotkou. Ideme do tela funkcie. Jednotka nie je väčšia ako 3. Takže vraciame opäť false. Ani jednotku nezaradíme do toho odfiltrovaného pola. Môžeme tento frame zničiť a to false ideme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme zo zásobníka volaní. Takže tu je false, preskakujeme všetko, zvyšujeme i na 2. Ideme do podmienky cyklu while. 2 je menšia ako 5. Ideme zistiť návratovú hodnotu volania funkcie f. I je 2, takže nás zaujíma hodnota pola s indexom 2, čo je 5. Takže voláme funkciu f s argumentom 5. Do zásobníka volaní si aj vložíme 5. To je riadok, kam sa chceme vrátiť. Volali sme funkciu, vytvárame nový frame. Premenná x a voláme ju s 5. Takže primitívna číselná hodnota 5. 5 je väčšia ako 3. Takže poprvýkrát
nám funkcia vracia pravdu. Ničíme frame. Tu pravdu ideme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme zo zásobníka volaní. Takže ak je to pravda, čo je pravda, tak do toho pola, na ktorú ukazuje premenná red, vlož hodnotu tohto pola s indexom 2, čo je 5. Pole je prázdne, tak musíme si tu vytvoriť index, začína sa od indexu 0 a vkladáme tam tú hodnotu 5. Vždy sa zvyšuje ten index, či je hodnota true alebo false, pretože vždy postupujeme na ďalší a ďalší prvok pola. Takže teraz ich bude 3. Ideme do tej podmienky while. 3 je menšia ako 5, takže opäť ideme volať funkciu. I je 3, tretí prvok pola je 6. Takže voláme funkciu f s argumentom 6. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si dáme 5, tam sa chceme vrátiť. Vytvárame si nový frame, premenná x a táto 6 tam bude tento raz. Ideme do tela tej volanej funkcie, 6 je väčšia ako 3, takže táto funkcia nám vráti pravdu. Tento frame môžeme zničiť. Tú pravdu vraciame na riadok 5. 5 vyberáme z zásobníka volaní. Takže toto je pravda, vtedy sa vykoná telo tej podmienky. Do pola, na ktorú ukazuje premenná red, vložíme ďalší prvok. Ideme pekne po rade, takže na rade je index 1. No a vkladáme tam túto 6. Primitívne číslo 6. Zvyšujeme i o 1, takže i má hodnotu 4. 4 je menej ako 5, takže ešte raz prejdeme tým cyklom while. F a 4. Hodnota pola s indexom 4 je 2. Takže voláme funkciu f s argumentom 2. Musíme zistiť návratovú hodnotu. Do zásobníka volaní si vložíme teda 5. Volali sme funkciu, vytvoríme si frame, vytvoríme si v ňom premennú x a hodnotou bude 2. Dvojka nie je väčšia ako 3. Takže funkcia nám vracia false. Jej frame môžeme zničiť. Ten false ideme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme zo zásobníka volaní. Takže je tu false, nič sa nedeje, nič sa nevklada do tohto pola. I sa zvyšuje o 1, takže i je už 5. Opäť ideme testovať ten cyklus. 5 už nie je menšia ako 5. Takže cyklus sa ukončí a pokračujeme za ním. Máme vrátiť hodnotu premennej red, čo je referencia na tento objekt, čo je na toto pole. Čo je pole, ktoré obsahuje prvky, ktoré sú väčšie ako 3. Takže ideme vrácať výsledok, referenciu na toto pole, ešte raz to opakujem. Takže tento frame môžeme ničiť a tú referenciu vrátime na riadok 16. 16 vyberáme z zásobníka volaní, takže si môžeme už deklarovať premennú pole 2. A pridáme referenciu na to odfiltrované pole. Vakata číslo 2. Tak toto už je v poriadku. Opakujem, ten minulý level sa mi nepozdával. Choďme
na ďalší level. Toto je najzaujímavejšia funkcia Reduce. Tam môže vykonávať rôzne činnosti. Vždy má v sebe to originálne Reduce, čo je v JavaScripte nejaký akumulátor a k tomu sa môže akumulovať nejaká hodnota. Tie predchádzajúce funkcie nám vždy vracali pole. No a toto nám vráti nejaké číslo. Takže opäť tá funkcia má dva parametre, pole a nejaká funkcia. Vidíme, že si nastavujeme navratovú hodnotu na prvý prvok pola. No a to sa bude potom meniť, tá hodnota v tej premennej red podľa toho, akú použijeme tú druhú funkciu. Prechádzame všetkými prvkami pola a na každý prvok pola voláme tú funkciu. Vždy tam posielame aktuálny výsledok, aktuálnu navratovú hodnotu a aktuálny prvok. Napríklad, keď voláme funkciu pripočítaj, tak to nám vráti súčet toho akumulátora, keď to tak nazveme, a ďalšieho čísla. Takže na úvod tam bude trojka, po prvom volaní tam bude 3 plus 1, čo je 4. To bude nová hodnota, preto red, a potom keď to zavoláme, 4 plus 5 je 9. To platí pre tú funkciu add. A podobne to bude mult, čo je násobenie. Tam sa budú tie hodnoty násobiť a tu sa budú odčitovať. Uvolím celkom zaujímavá metóda. A opakujem, existuje táto funkcia priamo v JavaScripte, tak nemusíme ju takto definovať. Tak, ideme vytvárať funkciu na riadku 1. Môžeme vytvoriť premennú reduce, redukuj, referencia na tú funkciu. A vytvoríme ešte ďalšie, tri premenné podobným spôsobom. Takže vytvárame funkciu, tento raz na riadku 10. Priradíme ju k premennej súčet. Takže referencia na túto funkciu, teraz násobenie, opäť vytvoríme najskôr funkciu na riadku 13 a globálnu premennú násobenie, mult a referencia. No a ešte odčítanie, najskôr funkcia na riadku 16. Globálna premenná odčítaj, jej hodnotou je referencia na túto funkciu. Ešte si vytvoríme pole, najskôr si musíme pripraviť tú hodnotu, až potom ju môžeme priradiť do premennej R pole ako referencia. Takže vytvor objekt, index 0, tam je trojka. Pokračujeme indexom 1. Tam je 1. Zaujímavé, autor obľubuje jednotku ako hodnotu prvku pola s indexom 1. Nasleduje index 2 a hodnotou bude 5. Dobre. No a teraz chceme tie prvky pola sčítať. Takže zavoláme tú funkciu reduce s týmito dvoma argumentmi. A ešte, že som sa spamätal, zabudol som ešte vytvoriť tú globálnu premennú pole a pridať referenciu na to pole. A až teraz si môžem povedať, že všetko mám pripravené. Mám pripravené pole a mám pripravenú funkciu sčítaj. Idem volať funkciu,
Takže do zásobníka volaní si dám číslo. Teraz sa to pokúsim oddialiť. Číslo, chcem sa vrátiť na riadok 20. Tak číslo 20. Vytvorím si nový frame. Dve premenné, dva parametre, pole a f. Takže premenná pole. Hodnotou bude hodnota tejto premennej, čo je referencia na to pole. Potom premenná f. Jej hodnotou bude hodnota tejto premennej, čo je referencia na túto sčítaciu funkciu. Môžeme prejsť do tela tej funkcie. Na riadku 2 deklarujeme premennú návrat a hodnotou tej premennej bude hodnota prvku pola s indexom 0, čo je 3. Takže vytvárame premennú návrat a na úvod je tam 3. Začíname sčítovať tie čísla od 3. No a pomocná premenná i. Tento raz začneme od jednotky, pretože ten prvý prvok je už priradený do tej premennej red. Prvok s indexom 0 už sme použili. Takže začíname od jednotky. Dobre. Dĺžka toho pola je 3. Pokiaľ jednotka je menšia ako trojka, tak zavolaj funkciu. Všetky argumenty máme hotové, tak ideme zavolať tú funkciu. Do zásobníka volaní si dáme návratový riadok 5. Vytvoríme si nový frame, ako vždy pri volaní funkcie. Teraz, s akými argumentmi tú funkciu vlastne voláme? A aké parametre má volaná funkcia? Tak voláme funkciu f, tá nám ukazuje na tú súčtovú funkciu. Takže tam má parametre a, b, čo budú naše premenné. Takže premenná a máme tu red. Red to je trojka. Ideme ščítovať trojku s nejakou premennou b a hodnotou bčka je i je 1, takže pole s indexom 1 má hodnotu 1. Takže bčko bude 1. No a táto funkcia jednoducho vráti súčet tých čísel. 3 plus 1 je 4. Je tu return, takže ničíme frame. A tú štvorku ideme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme z zásobníka volaní. Takže tu vraciame štvorku. A vložíme ju do premennej red. Nie je tu let, takže meníme toto na štvorku. Už máme sčítané prvé dve čísla. Zvyšujeme počítadlo, pretože chceme pripočítať ďalšie číslo. Prvok pola s indexom 2. Ideme na tú podmienku. Dvojka je menšia ako trojka. Musíme zavolať túto funkciu. Do zásobníka volaní si teda dáme opäť 5. Vytvoríme si ten frame. Opäť tam budú tie premenné a, b. Do premennej a dávame ten aktuálny výsledok, čo je 4. A do premennej b dávame to, čo chceme pripočítať, čo je
hodnota prvku pola, ktorý má index 2. A na indexe 2 máme hodnotu 5. Vraciame súčet tých čísel 4 plus 5 je 9. 9 máme teda, pamätáme si to. Ničíme frame, 9 ideme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme zo zásobníka volaní. Sme na riadku 5, takže do red dáme 9. Zvyšujeme ičko, naše počítadlo. Tretí prvok. Prvok s indexom 3. Taký tu neexistuje. To hneď zistíme, keď je na tú podmienku. Trojka nie je menšia ako trojka. Cyklus while sa končí. Dostávame sa na riadok 8. Chceme vrátiť hodnotu tej premennej red, čiže 9. Takže tento frame, táto funkcia reduce skončila svoju úlohu. Ničíme ten frame. Tu 9 ideme vrátiť na riadok 20. 20 vyberáme zásobníka volaní. Môžeme deklarovať už teraz tú premennú x, pretože vieme, že súčet je 9. No a teraz nás čaká niečo podobné ešte dvakrát, takže treba len byť 100% sústredený a urobíme to ešte v tomto videu. Takže chceme deklarovať globálnu premennú i. Najskôr však musíme zavolať túto funkciu. Parametre, presnejšie argumenty. Pri volaní funkcie hovoríme o argumentoch. Máme pripravené, ar je referencia, aj funkcia je pripravená. Takže do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok 21. Tam sa nakoniec vrátime s rozdielom tých čísel, čo by malo byť 3 minus 1 sú 2, 2 minus 5, mala by to byť minus 3. Uvidíme. Takže volali sme funkciu, keď sme volali funkciu, si musíme vytvoriť frame. Voláme tú funkciu reduce, premenná pole. Voláme ju s tým istým polom, čo aj predtým. Takže referencia na toto pole. Premenná f, tá sa zmení. Teraz nás zaujíma násobenie. Toto som hovoril zle. Naskúdime robiť násobenie. A násobenie ukazuje na túto funkciu, na riadku 13. Takže referencia na násobenie. Ideme najskôr násobiť. Takže aký bude výsledok? Začíname trojkou, 3x1 sú 3 a 3x5 je 15. Takže očakávam 15. Takže máme pripravené tie premenné, môžeme ísť dovnútra funkcie reduce. Tam chcem deklarovať premennú red, aj môžem to, pretože hodnotu prvku pola s indexom 0, 3 poznám. Takže začíname s trojkou. Takže hodnota je primitívne číslo 3. Počítalo opäť od jednotky, pretože nultý prvok už máme. Nebudeme násobiť trojku znova trojkou, ale trojku jednotkou a potom peťkou. Takže počítadlo nastavujeme na jednotku. Ideme do cyklu. Dĺžka pola je 3, stále 3. Jednotka je menšia ako 3. Tak aby sme mohli zmeniť hodnotu, návratovú hodnotu, musíme naskôr zavolať túto funkciu. A vrátiť sa na riadok 5 s výsledkom. Do zásobníka volaní si preto dáme 5. Vytvoríme si nový frame. A f teraz ukazuje na tú funkciu na riadku 13, na to násobenie. Tam má parametre x, y. Takže x hodnotou bude ten nás dočasný výsledok, čo je trojka.
Potom tu máme premennú y. Hodnotou bude hodnota prvku pola s indexom 1, pretože i je 1 a to je 1. Táto funkcia tie premenné vynásoby, 3x1 sú 3. Máme výsledok, máme return, frame ničíme. Tu trojku ideme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme zo zásobníka volaní, takže return bude trojka. Trojka tam už je, ale musíme to zmeniť. Vždy sa mení hodnota premennej, aj keď do nej vkladáme rovnakú hodnotu. Takže primitívna, opäť trojka. 3x1 je 3. Zvyšujeme počítadlo na dvojku. Dvojka je menšia ako 3, tak ešte raz ten cyklus vykonáme. Teraz zavoláme funkciu f. Znovu s inými argumentmi, ale znovu voláme funkciu. Do zásobníka volaní si dáme návratový riadok, čo je 5. Vytvárame si frame, ako vždy. Tento raz máme premenné x, y. X bude ten aktuálny výsledok, čo je 3. 1 krát 3 je 3, tak sme to dostali. A y bude ďalší prvok pola. I je 2, prvok pola s indexom 2, čiže 5. Tieto dve premenné ich hodnoty vynásobíme. 3x5 je 15. 15 ideme vrátiť. Frame môžeme zničiť. A tu 15 ideme vrátiť na 5. 5 vyberáme zo zásobníka volaní. Pošleme sa na riadok 5. Takže red meníme na 15. Zvyšujeme i na trojku. Ideme testovať podmienku, cyklu while, trojka je menšia ako 3, nie. Cyklus skončí, ideme až na riadok 8, vraciame výsledok, vraciame red. Red je 15. Funkcia reduce teda končí, ničíme tento frame. Tu 15 ideme vrátiť na riadok 21. 21 vyberáme zo zásobníka volaní. Môžeme si teraz vytvoriť globálnu premennú i. Hodnotou je 15. Už nám zostáva iba to čítanie. Takže ten výsledok by mal byť 3 minus 1, 2, minus 5, minus 3. Tak ideme volať tú funkciu. Argumenty máme pripravené. Do zásobníka volaní si uložíme 22. Tam sa, dúfam, ešte v tomto videu vrátim. Takže 22. Vytváram nový frame. Dobre. Sú tu parametre pole funkcia. Takže pole. Pole bude opäť referencia na toto pole, len funkcia sa bude meniť. Tento raz to bude referencia na túto spodnú funkciu, na odčítaciu funkciu. Dobre, môžeme prejsť do tela tej funkcie reduce. Môžeme si vytvoriť, deklarovať premennú red, return. Vraciame hodnotu prvku pola s indexom 0, čo je 3. Vytvárame si aj tú dočasnú premennú i s hodnotou 1. Troška pola je stále 3, jednotka, čo je toto,
je menšie ako 3, takže ideme do tela toho cyklu, aby sme zistili, ako zmeniť hodnotu premennej return, musíme najskôr zavolať túto funkciu. Do zásobníka volaní si preto uložíme znovu 5. Voláme funkciu, musíme si vytvoriť frame. A voláme funkciu f, čo je v našom prípade táto funkcia na riadku 16, čiže funkciu sup. A tá má parametre ab. Takže Ačko, to je hodnota nášho dočasného výsledku, čiže 3. A Bčko bude, máme tu I1, takže prvok pola s indexom 1, lebo prvý prvok pola je s indexom 0. Takže index 1 hľadáme v tom poli a hodnota 1. Môžeme ísť do tela tej funkcie, odčítame a hodnotu a minus b. A je 3, b 1, 3 minus 1 je 2. Funkcia sup nám vracia 2. Ničíme frame. Tú 2 ideme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme zo zásobníka volaní, takže red zmeníme na 2. Bola tam 3, už je tam 2, pretože 3 minus 1 je 2. 3 minus 1 je 2. Dobre, zvyšujeme počítadlo na 2. Ideme zisťovať, či platí podmienka cyklu. 2 je menšia ako 3, tak ešte raz ideme volať funkciu. Do zásobníka volaní si uložíme 5. Vytvoríme si frame. Opäť s premennými AB. Voláme tú istú funkciu. Sú tam tie isté parametre. Do Ačka dávame aktuálny výsledok, čo je 2. Potom tu bude aj premenná B. A tam dávame hodnotu prvku pola s indexom 2, čo je 5. Ideme do tela funkcie a minus b. 2 minus 5 je minus 3. Funkcia ukončila svoj život. Ničíme frame. Tu minus 3 ideme vrátiť na 5. 5 vyberáme do zásobníka volaní. Takže red bude minus 3. Minus 3. Zvyšujeme počítadlo o 1 na 3. Ideme skúmať, či platí podmienka cyklu. 3 je menšie ako 3. To nie je pravda, takže cyklus while končí. Dostávame sa na riadok 8, vraciame výsledok, čiže minus 3. Frame ničíme a tu minus 3 chceme vrátiť na riadok 22. 22 vyberáme do zásobníka volaní. Môžeme deklarovať premennú z a vložíme do nej primitívne číslo minus 3. A sme na konci. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som to. Majte sa.